Nejaký vták sa pekne vysral na moje auto. Nádherný lisec, dámy a páni. Oh. Ty vole. Ahojte, dneska prší celý deň, takže mne zostáva iba jedno a to chytať z auta. Asi na Lipovci. A ostanem nakoniec tu. Budem mať aj výhľad pekný. No, zapadol som, jasné. Stiahnem si okno. Našťastie išiel jeden chalan okolo, čo mi pomôže. No, vidíš to. Ďakujem ti moc. Musel ma autom vyťahnuť. Fúha, tak to dobré. Dobre, ja som ešte vlovíme, meriem beletky a idem. Tak, to je ono. Balíme, ideme na iné miesto. Keby bolo pekné počasie, tak ryby sú tu. Dneska sa nám to nepozdáva, takže ideme na iné miesto. Máme ešte zo koľko hodín, koľko môže byť, pol šiestej, do deviatej sa chytá. Ešte nejaký čas je. Dík. To odpadlo. Ja prosím. Koľko to mám nahodené? Zmena místa, nahodené 5-10 minút. Iba istá. Podberák tu nemám. Máme ho ešte. Aha. Háčik máš dvojmo pichnutý. Tak, pekne pomaličky vonku. Tak to nepoškodiť papuľku. Nemôžeš ma takto ofliaskať. Pekný, tučný. Tučný, pekný lištek. Asi na moru šupečeň. No, ahoj. Ďakujem. Dáme ju tam znova. No, cca a podobne. Tak aj na Method Feeder jeden skočil. Nejako ťažko ide. No ukáž sa. Ukáž sa, čo si zač. Ty vole, to je veľký. Aj zvážime. To bude dobrých 9, bez protivrotu, tak bacha. Chceš sa vyťahnuť? Nie. Osekol si. Záber musel byť asi dobrý. Je tam. Je tam, síce ja som ho iba vyťahol, ty si nahodil, to je jasné. Zrovna ten môžeš ten. Jaj. No, 12,7. Ešte raz, počkaj. Aj sme mali istotu. Ešte potom musíme podložku odčítať. Takže budeme mať tak okolo 10, no. No, 12,6, 12,7. Skáče to. Tak za takéhoto pekného daždivého počasia. Sice som telefonoval, priznávam, že ho vyťahol Kubko, náš Demex, ale prišiel takýto pekný šupíček na feedrik
zase z dielne pána Benzára. Kaka, závidím ti ho, fakt je pespekný. Tak 9,5-10 kg. Kúsok sa dá nižšie, iba kúsok sa dá. 9,5-10 kg. Desinka, pekná. Pešáčik, ideme ho pustiť. A jeho pusu. Počkáme. 2,90, 2,90 niečo, no. $12.65.70 minus 2,90. Ako to vypadá? 50. Pustil ti, hej? No. Haha. Ja moknem kvôli tebe. Ukáž, čo tam dávaš, aby videli diváci. Máme tu peletky. Prší na mňa celkom fajn. 3,5 halibutky, jahodové pelietky, 6, cca. Potom sme tam primiešali Mivardy Black Halibut, krmivo. Zalial som tu vodou. Počkal som, kým sa tu trošku rozmočí. A panenskou vodou, nie? Panenskou vodou. Panenským močom. Áno. Nech to má formu, nech to drží v krmitku. René ide bomby. Pokazený dážnik, že musíme tu byť počuť. Keby si chcel mať jazdu na obi dve, prosím. Moje nech sú ticho. Ukáž ho. Zubienka. No. Ešte chcel povedať. Kundolízač. Za chvíľu tam bude, uvidíš. Nie. Podľa mňa, hej. Malý háčik metód. Musíš vždy iba vynájsť. Keby ti ho stiahol do vody, ježiš. Tak by som sa zasmial na to. 45. Slnko má 9 či 10, už aj neviem. To je jedno. To je podstatné. Podstatné je, že mokne. Cítim aj nohy z toho čupenia. Hej, hej, celkom dobré. Spod beráku. No, otvorené som nechal v daždi. Všetky. Do pindy. Háčiky. Moje sú nejako ticho dneska. Jeden je pustený. Som bol zamyslený, tak som netočil. Ešte. Je tam. Plesko z vod. Tie z tých menších a ešte je to šupík. Však pekné sú aj šupináče. A lisec je lisec, no. Čo si budeme. Meter do vzduchu. Na budúceho vyššie vyhodím, a nie, že ho neviem, šťastný, že sme ho pustili. A jemu voda nevadí, a dokonca mu nevadí, keď do nej padne. Z 20 cm výšky. 20 cm. Veď ja mám takého. 20 cm. Takého, jak cukinu. Je tam, je tam, je tam, je tam. Čo, to je všetko, čo dokážeš? To je macek. Zase taký potmavší. Nie, nie, to je róm. Tak ale tak to podľa mňa je rasistické, lebo hneď vieš, čo, každý vie, ale keď povie, že je tmavý, tak on tmavý je. Áno, je to tmavý kapor róm. Tu ho máme. Odopnem a pustím ho hneď do vody. Točí to? Neviem, či natáčam. Ale tento má úplne pobitú papuľu. Počkaj, dáme ho na podložku. Poň, odmeriame, koľko má. 64 cm, pekne. Normálne, hej. Tak neni to vždy, ale dá sa. Až po 10 by som ti ukázal, čo vieš, čo viem. Čo vieš? S nejakou partnerkou, sex hračkami. A má svoje, tak asi bude používať svoje, a nie nejakú umelú hovadinu. Počkaj, ty si to používal? Tak ja svoj, alebo vibrátor mám, akože nemám ja svoj. Normálne, tak... Ale čo je normálne, však už sa vykoktaj, normálne to povedz. Používal som aj, keď bol možnosť, tak áno. Alebo že by si ho mal malého? Tak mu to isto, že nie, to fakt. A že nie, to nepostačí, že? Hej, dá sa.
že malý je... Si priznávaš? Hej, ja to nepriznám. Ja nemám maličkého, vieš. Jak uhorku. Ale jak tu kínu mám, vieš. Ale jak tu kínu mám, vieš. Nahodím ešte tak na... pol hodinu, tri švrte hodinu. Ja asi som to hodil zle, že? Sadnem na chvíľu ešte do auta. Chcel som si ani sadnúť do auta. A už je tam jazda. Na vide! Na vide, to nie je možné. Na GoPročke už je asi dosť tma. Takže moc toho nevidíte. Ja mám tu ďalšieho 60-tníka. Sedím v aute, chytil som ďalších dvoch. Za necelú hodinu ich mám asi 6. Takže pekne, som zadýchčaný, utekám v kuse. Dneska sme si pekne zachytali, idem to vytiahnuť a na budúce sa zase niekde vidíme. Auto mám také zašpinené, že to už je viacej špina ako auto. Ahojte, vítam vás opäť z Váhu. Dneska mám dostatok času na chytanie, budem tu až nejakých 8 hodín. Do 11. 12. noci. Mňa chytanie na riekach veľmi baví. Kvôli tomu, že za každým je to inak, nikdy sa tá situácia neopakuje. Na jednu udicu dám popku a peletu a na druhú udicu dám asi guľu, čo sa mi bude pozdávať. Budem to zase skúšať a ak niečo väčšie chytím, tak vám možno poviem na čo. Jasné, že PVAčko. K tomu PVAčko zavesím ako vždy. Olova dávam 120-ky. Každopádne ja si tu idem oddychnúť. Ak niečo natočím, tak bude to bonus. Na váhu môže to dopadnúť kľudne aj tak, že nechytíme vôbec nič. Sa potím jak svinia. Čo sa týka PVA sieťok, mám viacej značiek, ale zase s touto som asi najspokojnejší. Keď som aj testoval, ako sa rozpúšťajú, tak táto sa rozpúšťa ozaj pekne. Môžem vám dať odkaz do popisu videa, kde ju zoženiete, ak by ste chceli. Ty vole. Ty vole, to čo je? Na dumbbellsku. No už to ide ľahko. Neviem. Aký výpad na začiatku a potom nič. Ešte si povolím, keby náhodou. No toto sa mi nezdá. Čo, chytil sumec za chvost? Čo to je? Nie, že sa mi to vyhákne, cuká to. Ty vole, ja neviem fakt, čo to je, dámy a páni. Divný boj. Stále ešte neviem, čo to je. Ja tu budem v kuse hovoriť dookola, to sa mi na to najviac páči, že nikdy neviete, čo chytíte a fakt neviem, čo to je. Má to dlhý chvost. Asi mrena. Asi mrena. Vypadá to tak. No, jasné. Pekná, ty kokos. Fesbelka. Asi vezmite, že na popku. Sice bolo to iba kúsoček nad dnom, ale na popku. Je tam fešanda.
Jo, tak to ma potešilo teda. Bude mať, no tá bude mať možno aj 70 cm. Ukáž sa. Ty vole, ty si pekná, ty si pekná. Aha, dumbbells. Popka ti zachutila, že? Boku pichnutá. To je mesitá huba. Inak veľká gamba. Chvíľku. Chvíľočku ešte daj. Už to mám pomaličky, ti to chcem vyhatnúť, tak. Dve hnusné pijavice tu má. Tak, jedna je von. No, a sa zachytí na mne. Svinia. Aha, sa nechce odsutnúť. Fuj. Nádherná mrena z váhu. 67 sa mi zdá, si nepamätám, 67. Ďakujem za súboj. Snažila si sa. Tak to ju nechám chvíľu, nech si oddychne. A už si jede. O, tu je bahna. Tu je bahna. A znovu to môžem nahodiť do vody. A ja, že čo to ani nepipne. Áno, je to do niečoho zachytené. To je ani šanca odtiaľ vybuchať. Zase silon nový namotávať za chvíľu. Silon ostane vo vode. Dosť veľká časť, keďže povolila štuna. Máme asi jalca. No. A zachytené, tam sa mi zdi zachytí, neviem čo tam je. Ah, ok, vyšlo to odtiaľ. Čo to je? Jalec? Nie, nie je to jalec. Nie, to je kapur. Nie. Nie, pleska, čo to je? Nie, je to, je to jalec. Je to jalec, vedem, že je jalec. Ešte, ak točím. Neboj, pohode. Čau. No, je niečo zachytené. Je tam, hej. A dneska moc nejdu. Český bľom. Nie, jalec. Nie, pleskač. Nie, jalec. Nie, nosaľ. Tak nosaľ asi. Pohode, môžeš. Nosaľ. No, je to. Vždy niečo iné. Tiež je jeden z tých výstavných. No. 50-ka nosaľ. Toto sa ani plúdus to nemusí nám byť. To má raz taký pán starý plúdus. Pekný nosaľ. Aha. Čo, padák. Nepôjde do jazdy, že by som si natočil jazdu. Jalec. Aj, kamo, čau. Povracal sa. Ok, Vysočina je vo mne a môžeme začať chytať. Ty v tebe Vysočina, počíta, nemôžeš driapať. Tento stoper používam kvôli tomu, aby sa mi peleta pomalšie rozpúšťala. Dosť to pomáha. Takto jednoducho si ho ku pelete stiahnem. Výhoda, že dierka zo spodu je zapchatá, tak sa bude pomalšie rozpadať. A jasné, že sa používa aj kvôli tomu, aby mi to nelietalo ku háčiku. Vidím, že niečo na špičke poťahuje. Je? Je.
Ha, malý jalec. Vidíte, nie sú tu iba veľké. Do spodného písku. No, čau. Zaujímavé je, že tá dumbbellská mi funguje o mnoho lepšie, keď ju dám viacej na dno, keď není úplne na dne. Minule som mu skúsil dať kúsok od dna iba a vôbec mi, ako išli mi na to, a nie až tak moc. Toto je o dosť lepšie. Som si bol hľadať iné miesto. Počujem, že jazda, teda jazda, niečo poťahuje. Pleskáč, cejník. Cejn, a pekný ty vole. To už má zo 50 má isto. Ty kokos. By som povedal, že možno aj 60-ka. Čau. Jak si jede bomby. Jede si bomby, ja si jeden bomby tu na bahne. Ďalší druh cejn. Vidíte, všetko sa tu dá chytiť, keď to viete. A ja to neviem. No. Dámy a páni, som tu aj s Davidom. A je to tam. Kapor vybojovaný, 63. Vyššie, či? Pohode? Dobre, dobre. Hej. Uh-huh. Takže ukážem vám tohto divočaka. Počkaj, nemýkaj s tým. Nebeď, ja sa nastavím podľa toho. Ukážem vám divočaka. Na peletu s klopkou a moc ma potešil. Dúfam, že ste videli aj tú jazdu. OK, idem ma pustiť a možno skočí ešte nejaký. Budem dneska do 12. v noci, takže máme času dosť ešte. Jazdu ste síce nevideli, aj keď som mal nastavenú tú funkciu, aby to nahrávalo prebežne. Ešte mám do polnoci čas a možno niečo chytím, a ak chytím, tak vám to natočím. Ako vždy. A zistil som aj to, že nemám, tam nemám natočený ani súboj. Do zadku. Vtedy, keď som si myslel, že to natáča, tak bohužiaľ som netočil, a keď to nenatáčalo, tak som si myslel, že to točí. No, máme zase niečo. Tu bude nejaký lišiak malý, vycukaný. Keď to cuká, tak viem, že to bude niečo menšie. Jalec, jalec, jalec. Ale dneska tie jalce nie sú také veľké. Potešil si ma aj ty. Dneska tu je naozaj všetko. Taký deň, že sa dá zachytať, a vidíte, že nikdy nemôžete vedieť, čo chytíte. Je to tam 15-ka, poďme. Niečo neskutočné. Kúknite na ňo. Ste sa nachytali, že? No, není veľký, za to je pekný, a konečne som šťastný, že viem, kde sú na váhu. A kde sú maličké, tam budú aj aké. Dámy a páni, dnes je za deň. Morúša cesnák popka a morúša pečeň peleta. Je to tam. Nejde o váhu. Myslím, že má niečo za sebou. Je taký dobitý. Každopádne boj neskutočný. Ako bojoval fest. Musel si isto prežiť x povodní. A o to si ho viacej vážim. Vidno, že už má niečo za sebou. Idem ho pustiť, nech môže žiť, a dúfam, že sa dá dokopy. No, ten chvost má taký dobitý, chudák. Ale zase veľmi pekný, moc si ho vážim, naozaj z váhu je to pecka. Je to pecka, je to sen. Ďakujem ti, kamoš. 75, 76. Nie, majú na sebe také pijavice, tak keď im to dám dole, tak hádam, im bude lepšie. Fuj. A už si ide. Tam. Nevie, kam má ísť. No. Ja som si splnil svoj sen na váhu v tomto úseku. Idem si pobaliť veci a zase na budúce sa niekde vidíme. Čaute. Tento deň je výnimočný tým, že idem chytať na Lipovec 2.
ale idem tam inou cestou. To je dôležité, idem inou cestou. Nejaký vták sa pekne vysral na moje auto. Jazda po chvíli. Tam je nahodené koľko? 2 minúty? Fakt hneď po chvíli jazda. Tu som dal čo? Tam som dal marakuja losos. Jeden z tých väčších. Povoliť. Stíhal som. No a tu tam mám ešte osmičku háčik. Dal som nové háčiky, naviazal som si nové montáže. Ale niekedy mám pocit, že menšie háčiky sedia lepšie ako väčšie. Vidím, že to je 60-ka. Není asi nejaký moc veľký. Ťahá ako divý. Chudý, ale dlhý. Ešte ťa vypnem. Ja, ty si z boku chytený. Kvôli tomu si tak ťahal. No, vy ste videli. Som vedel, že bude ešte špliechať. 61, 61, 62. Je to bojovník, idem ho pustiť. Dík. Oho, udica vo vzduchu. Toto je Moruša pečeň, musel som si počkať 15 minút. On je o čosi vačí, ako som si myslel. Ježiš, ty si pekný. Ty si peknúčky, ahoj. Idem naviazať na metód a natočím aj nejaké jazdy, keď to dneska ide. Možno aj stačí. No, musím je nechať postať zo 10-15 minút. Na metód by som dal 10 alebo 8 háčik, ja som dal bohužiaľ 6. Mám naviazané ešte neviem odkedy. Takže nechám tam 6, nechcelo sa mi to naväzovať. Uvidíme, ako to pôjde. Ak by náhodou nešli na 6 háčik, že bude veľký, bude sa mi zdaviť veľký, tak naviažeme menší. Toto nechcete zažiť, naozaj toto nechcete zažiť. Keď bude ťahať, tak hneď zapnem foťák, aby ste mali aj vy niečo z toho. Zase obyčajne, keď som mal nahodené na peletu, tak je tam. Chata. Pustil som ho zase taký istý. Ináč oni tej pelete dajú celkom pekne na hubu. Metód, dámy a páni. Konečne jeden na metód. A vôbec nevypadá byť malý. Zatiaľ. O nič väčší nie je, ako hentý, čo som pochytal. Myslím si, že ešte možno dneska aj najmenší. Nie. Hazel, necháš ma to napichnúť. Nie. Dáme aj kúsok popky. To je čo? Vôňa. To je vôňa. Ale nemôžeš to papať. Ahojte, dneska idem na Lipovec vyselektovať jedného väčšieho a ukážem vám ako na to. Takže dneska idem jednu selektovať. Kapre sa tu chytávajú do tých 15 kg. Nie bežne, jasne, že nie bežne. Ťažké sa dostať cez tých menších. A dneska možno budeme mať šťastný deň. Jedna ide na peletu s popkou. Obyčajne, môžem mu dať čosi ďalej od háčika. Nie je selektívnejšia. Morúža, cesnak, popka, marakuja, losos, peleta. Takže jednu údicu na začiatok dám ako obyčajne. Nech si niečo chytím. Po tme môžem dať obidve na selekciu.
na 24 guličky. Takže 24 pod háčik a takisto k tomu aj PVAčko mám naviazané. Väčšinou sa tu chytáva na metod, na pelety a na maličké guličky. Toto už je väčšie sústo. Tak uvidíme, čo na to povedia. Jazdu. Na peletu, na tú, čo nemám selektívnu. Zatiaľ moc necúka. Musíte uznať zase, že je tu fest pekne. Naša domáca voda, Lipovec. Sú vlastne dve štrkoviská vedľa seba, toto má 10 hektárov, vedľa má 14. Dámy a pani, ale toto bude z tých veľkých, mám pocit. Aspoň zatiaľ tak ťaha. Cítim váhu. No nebude to isto 60-ka. Hrany sú tam. Cítim, ako cez nej ide. Tuhá váha ide ku mne, tuhá váha. Pomaličky, ale isto. Ho ťahám. Zatiaľ moc nebojuje, ale on sa niekedy proste úplne zastaví, ako keby bol zachytený. No, vidím ho a pekný je. Pekný je. Aj veľký, aj pekný. Čo to je lisec? Lisec, pekný lisec, ty vole. Ešte ho vytiahnuť. Ja nechcem ho naštvať. Mám osmičky, háčiky. Odkedy používam menšie háčiky, tak až tak moc mi nepadajú, ale zase musím si poklepať. Nádherný lisec. Dámy a páni. No fakt, šťastie dneska. Hneď na začiatku ešte ho vytiahnuť. Tak, nedám mu šancu. Je tam. Je tam. No, tu bude aj... bude aj taká... devina desina. Vidíte, na peletu s popkou, tak ako vždy. A o tom to je, že niekedy môžete vyťahnuť z toho malých a nechytíte veľkého a inokedy chytíte hneď pekného. Zatiaľ som ho nechal pod beráku, nech si odpočíne. Som zvedavý veľmi na neho. Uha, dosť je veľký. Vedľa mňa chytajú, tak ja sa dám kúsok bokom, aby som ich neobťažoval. Ty vole, fakt ukážkový. Ty, aká stále šťastie. Po 15 minútach. Vidíte, koľko som sa tu musel nachodiť, aby som ho chytil? Na celú podložku. Dlhý chvost. Jak sa zachytil sieťke, tak trošku si poranil ústa. Tu je. Iná bomba. Iná bomba. Vážim si ho veľmi. Ešte to je od nás, miestnej vody z Lipovca. O to si ho vážim viacej. A musel som sa namákať, kým som ťa chytil. No, idem ho pustiť. Ďakujem ti moc. Jedenáct osemdesiat a ešte podložku očítam. Nechám ho chvíľu. Takže nenechám, už chce ísť. 2,9 kg má podložka. Takže ono to vychádza tak, že 11,8. Dajme tomu minus 3 kg, aby sa nám lepšie počítalo, tak má 8,8 kg, ne? Nejde meniť zvíťaznú taktiku. Tieto dve veci fungujú dokopy excelentne.
veľmi moc mi pomáha aj popka, tým, že ľahšie to vidia na dne, ľahšie to nájdu. A k tomu je to ešte aj odľahčené. Podľa mňa tá moja nahačiku je atraktívnejšia. Na PVAčko používam obyčajné kopenci a takto mi to funguje. Tento rok som sa konečne dočkal aj ja. 8,8 kg, že už pekný a čakám na ďalšieho. A je tam. Na tú istú udicu. Ja už cítim, že tento bude menší. Ide ku mne. Cítim nejakú váhu. Niekedy vybehnem aj na dve noci. A ešte ako to je, keď vám ide do údice. Ešte som ho nevidel, aký je. Ale je kúsok odo mňa. Vypadá, že nemá význam ani nejako selektívne chytať, lebo za každým si potom potiahnem. Čau. Ty si ten oný. Bože. Homosexuál. Však povedia, chceš chytať. Sme boli včera tu na Zrenem, vieš? Aj s Kubom. Není kde možný. Renet ani niekde. Neviem. Ko? Zase jeden z tých väčších. Myslím, že šúpik. A neviem ho vytiahnuť ani za nič. Kuse ide ku dnu. Mám aj pomocníkov. No. Ahojte. Čaute, čaute. Odkiaľ ste? Zosučen. Nechcem ho asi háčikom, vieš, vyrezať, lebo potom mu papuľku. To čo? Vidíš, ako ti to ide pekne. No, ďakujem za pomoc. Počkaj, dáme ho. Dáme ho tu. Počkaj, tak to môžem? No, dávame. Tak dovidenia. No, ahojte. Pekná 70-ka. Ide nazad. Ký. On na mňa. No, to bude veľký. Ty kokos. Dneska je čo za deň? Uha, no. Kam tam ide? Vyhákol sa, není možné. Hm? Nie. Áno, o to naštve. Všetko jak má byť. Musel byť nejako zlepichnutý. Háčik pôjde, všetko je fajn. Len na tom šťastičku, no. Ľudne mohol byť aj z tých najväčších, čo sú tu. Hodím to tam znova. Kde som to hodil do bahna? Tak, dúfam, že není bahne. Není bahne, pekné čisté dno. OK. Znovu. Sú iné jazdy. No. No, vy dvaja. To kapor alebo cejín.
Není, tak 5 kilový, 6 kilový. Nechytený z boku. Jeden z tých väčších. Cejnozvod. Pekný, šťastný si. A je to tu znova. Tým, že je menší. Vypol sa mi. Sú tu vychcané kundy. Vedia, ak majú nasať. Iba z boku musel vypichnutý. Mám blízko ku háčiku, všetko, jak má byť. Pajdem. Mám nového psa. Sadni. Čo ti nechce, či mňa počúvať nebude, že? Od Demexa ani za nič. Dneska chytám akoby iba na jednu udicu. Asi veľká gulička niekedy. Pak je o tom, že nechytíte nič. Keď vezme, tak dúfam, že skočí väčší. No. Maličký, ale cením si ťa. Aby som ťa chcel vyháknúť, nebudem ťa ani vyťahovať z vody. Takže môžeme to tam nahodiť znova. Lebo keď poraníte papuľku, tak ste obyčajní hajzli. Musíte zdolávať s citom. Kokos na guľu. Na guľu, tento bude pekný, jo? To už bude. Vieš čo môžeš ešte, ak sa ti chce? A pusti ho, nie? Ja idem otočiť, koľko môže mať? Zo 60? Idem selektovať na guľu a chytím najmenšieho. No, to jo. Ozaj dneska najmenší. Musíte sa prechytať cez týchto malých. S väčšou guľou možno mať väčšiu šancu chytiť väčšieho. Ale zase môže to aj obtuciavať 60-ka, 65-ka. Žiadno pekný, vidíte, veľká guľa, zase on má veľkú papuľu. Takže... keď chce, tak ju vezme. Čau. Te. Ďakujem, kamo. Aspoň som mal napätie. Ak chytím iba malých, tak asi už nebudem točiť. Jedine, ak by skočil nejaký väčší. Dneska sme tu do 12. v noci. Možno ešte nejakého vyselektujem. Tak je na dne. Vždy zastavím, je na dne, kúsok potiahnem a mám istotu, že montáž je odolovať čo najďalej. Tým pádom mám aj väčšiu šancu potom väčšiu rybu chytiť. Idem ho pustiť nazad, taká 70-ka. Ešte vám poviem, že dnes je iba 15. mája, dosť ešte studená voda a možno na tie veľké guličky to ešte není. Na peletu s popkou je každých 20 minút jazda. Teším ma, že to funguje a v podstate aj gule fungujú, hej, kebyže dám menšiu guličku, tak isto pochytám.